Niekedy máme tak zaneprázdnený život, že už ani nevnímame veci, ktoré sa dejú okolo nás. Stále sa niekam ponáhľame a nemáme čas, preto niekedy stačí trochu spomaliť a začať si užívať každú chvíľu života. Dnes som si pre vás pripravil opäť veľmi zaujímavé video, keďže minulé videá so zvieratami sa vám veľmi páčili a mnohí z vás si pýtali ďalšie. Dennodenne sa stretávame s rôznymi prípadmi, kedy ľudia ubližujú bezbranným zvieratám, obzvlášť psom a mačkám. Každý, kto má v sebe aspoň štipku ľudskosti, by sa k niečomu takému nikdy neznížil. Všetko sa to začalo jedného dňa, kedy malé 7-ročné dievčatko našlo na ulici mačku. Celý tento príbeh sa odohrával v tureckom Istanbule. Táto mačka žila naozaj krutý život na ulici po tom, čo sa jej majiteľ vzdal a odhodil ju. Bola obklopená množstvom odpadkov a celý mesiac trávila v rôznych kútoch mesta. Už z diaľky bolo počuť jej mňaukanie a chvenie. Tisíce ľudí denne prechádzalo okolo tejto zúboženej mačičky, no nikto z nich jej nepomohol. Všetci boli zaneprázdnení a nikto si ju nevšímal. Už na prvý pohľad bolo z diaľky vidieť, že je v zúboženom stave a čo najrýchlejšie potrebuje pomoc. Mnohí z nich sa jej báli aj preto, že tvár mala zdeformovanú a nevyzerala dvakrát príjemne. Mačička mala strašne znetvorené ústa, chýbalo jej ucho, mala poškodené ľavé oko a jej tvár bola pokrytá množstvom červov. Vyzerala tak neobvykle, že ju ľudia začali prezývať monštrum. Všetci sa báli k nej čo i len priblížiť a nie to jej ešte pomôcť. Ako sami môžete vidieť, už podľa fotiek sa dá dedukovať, že jej neostávalo veľmi veľa času. To sa ale všetko zmenilo, keď 7-ročné dievčatko započulo jej mňaukanie. Objavila ju na rohu ulice obklopenú odpadkami a špinou. Okamžite sa k nej rozbehla a ostala zhrozená z jej stavu. Chcela jej pomôcť a trvala na tom, aby si mačičku vzala domov. Potom sa ale otočila na svojho otca a poprosila ho, aby sa na ňu pozrel, pretože jej otec bol lekárom. Vtedy sa začala cesta zotavovania tejto mačičky. Pomocou náležitých liekov ju postupne začali liečiť, dali jej dostatok jedla a poskytli domov a pocit bezpečia. Vtedy sa ju dievčatko rozhodlo pomenovať Gulumsir, čo v turečtine znamená tá, ktorá sa vždy usmieva. Mačička však nutne potrebovala byť operovaná, pretože celé telo mala pokryté modrinami. Ubehlo niekoľko dní a jej zúbožený stav sa pomaličky začal zlepšovať, čo na prvý pohľad vyzeralo ako nemožné, keďže ako sami môžete vidieť, vyzerala dosť úboho. Dievčatko a celá jej rodina preukazujú mačke neuveriteľnú lásku a nevymenili by ju za nič na svete. Všetko len kvôli tomu, že sa jej 7-ročné dievčatko ako jediné nezľaklo a chcelo jej pomôcť.